Najťažšie bolo dopraviť do školy rádia z prvých rokov Novej republiky. Bolo ich niekoľko. Od tých z roku 1918 až po rádia z 30. rokov. Je to rádio po mojej prababke. Musí byť napojené na takú batériu a počúva sa iba cez sluchátka. Najvzácnejší je podľa diepisárov tento ľubosný vianočný list písaný v šarištine. Pre rodinu, ktorá ho vlastní, je stále záhadou, ako sa u nich ocitol. Od frajerky veľkostatkára písala mu list a mal to on, ale moji prastarí rodičia, stará babka, keď bola malá, pracovali u ňoho a nejakým záhadným spôsobom sa nám to dostalo ku nám. Na výstave sú najviac zastúpené fotografie z 20. a 30. rokov. Aj z nich čerpali inšpiráciu najstarší školáci, ktorí výstavou sprevádzali v dobovom oblečení. Mnohí by sa dočias Prvej republiky vrátili. Možno by som sa aj chcel vrátiť, pretože to bola Prvá republika a boli ľudia podľa mňa viacej vzdelaný ako dnes. Lepšie je to tak, ako vidieť na vlastné oči, ako cez internet, ako by ste máte viacej zažitkov a s tým môžete sa s tým chváliť. Škola dala takto zelenú zážitkovému vzdelávaniu. Téma zaujala, aj keď v učebniciach patrí medzi tie ťažšie. Ale vďaka tejto úlohe sa o prvorepublikových veciach viac rozprávali aj celé rodiny školákov. Táto výstava ukazuje deťom to, čo v učebniciach nenájdu. K téme Prvej republiky dejepisári pripravujú aj hodinu navyše, a to v rámci regionálnych dejín. Tému preberajú deviataci počas prvého polroka. Diana Murdziková, RTVS.